Nike Handball Extraliga pozná svojho víťaza. Majstrom Slovenska v sezóne 2020-21 sa stal zaslúžene Tatran Prešov, ktorý v domácej súťaži nezaváhal ani jediný raz. Poďme však po poriadku. V stredu bol totiž na programe finálový zápas číslo 2 na palubovke Považskej Bystrice, z ktorého mali hosťujúci Prešovčania oprávnené obavy. V prvom finále prišli o kapitána Rábeka a ani zvyšok kádra nebol v optimálnej zdravotnej forme. Prihliadnúc na túto skutočnosť, domáce prostredie, kvalitu Považanov a vyrovnaný prvý duel sa právom očakávala dráma až do konca, v ktorej túžili zverenci Vaška Straku Tatran oskalpovať. A práve táto skutočnosť nakopla Prešovčanov k neuveriteľnému výkonu. Kompaktná obrana, vzájomná pomoc, disciplína v útoku, umné striedanie hráčov, ale najmä famózny Marko Skolodety spôsobili, že sa domáci nedokázali odraziť, naštartovať. Zverenci Slavka Golužu viedli po 5 minútach hry 4-0 a Považania dokázali odpovedať až na konci 6. minúty ukrajinským pivotom Petričenkom. V 22. minúte už viedol Tatran 10-gólovým rozdielom a presné zásahy Pačeka, Liňaresa a Hernandeza uzavreli skóre na polčasových 18-6. Aj po zmene strán Prešov pokračoval v rozoberaní súpera, ktorého naďalej k ničomu nepustil. V závere dal Slavko Goluža príležitosť aj mladíkom, pričom presný zásah si pripísal Daniel Ondrejčák a na konečných 30-14 upravil zo sedmičky Tomáš Fech. Tatran si tak vytvoril pred sobotou ideálnu pozíciu na oslavu majstrovského titulu na domácej palubovke, ktorú sa mu Považania chystali prekaziť a preniesť sériu hranú na 3 víťazstvá opäť domov. V ligovom pohári, v ktorom ide o konečné umiestnenie tímov na 5. až 8. priečke tabuľky, boli v sobotu na programe súboje predposledného 5. kola a už pred záverečným je jasné, že jeho držiteľom je bratislavský ŠKP. Po bečku Tatrana Prešov a Sporte Hlohovec v uplynulých ročníkoch sú tak Bratislavčania jeho tretím držiteľom. Zverenci Dušana Baďuru a Ľubomíra Orosa vyhrali v priamom súboji o túto trofej na palubovke konkurenta z Nových Zámkov v stretnutí chudobnom na góly a bohatom na zákroky brankárov 24-19. Vyrovnaný stav dostal mierne trhliny v 17. minúte, keď po presných zásahoch Mikuša a Radkovského išiel ŠKP do dvojgólového vedenia. Odpovede prevažne z ľavačky Tomáša Straňovského, pre ktorého bol tento zápas posledný v najvyššej súťaži, však domácich udržiaval na dostrel. V závere polčasu ešte zvýšil Mikeci a na polčasových 9-13 upravil Modrovský. Novozámčania dokázali zápas dramatizovať sériou 4 presných zásahov od 42. minúty, keď Tylandy dotiahol na rozdiel jediného gólu a Krajčír dokonca vyrovnal na 17-17. Záverečné 4 minúty však vyzneli pre hostí, ktorí 4 gólmi v rade triumfovali 24-19 a v predstihu získali ligový pohár pre 5. tým tabuľky. V drese Nových Zámkov sa s hráčskou kariérou rozlúčil starší z dvojice bratov Straňovských Tomáš. Dlhoročný slovenský reprezentant bol vo veku 40 rokov najlepším strelcom zápasu, keď do bratislavskej siete nastrieľal 6 gólov. V druhom sobotnejšom stretnutí si obrany oddýchli a diváci videli gólostroj. Šala doma zdolala Hlohovec 35-30 a ešte tak má šancu skončiť šiesta. Domáci v 6. minúte viedli 4-1 a postupne zveľaďovali svoj náskok. Sporta v 12. minúte presnými zásahmi Holdoša a Tomáša Mažára dotiahla na 2 góly. V závere polčasu ale Hlohovec dokázal odpovedať na šalianske góly skôr sporadicky, najmä strelecky disponovaným Jurajom Briadkom s 9 gólmi najlepším kanonierom celého duelu a do šatní tými odchádzali za stavu 20-14. V 40. minúte sa Hlohovčanom podaril štvorgólový únik, zásluhou ktorého strácali na domácich jediný presný zásah. No v 48. minúte skvelý Michnevič zabezpečil zverencom Michala Lukačína pohodlné štvorgólové vedenie. Dva presné zásahy Sporty v samom závere už len skorigovali stav na konečných 35-30 Prešalu, ktorá si udržiava nádej na 6. miesto v tabuľke po budúcotýžňovom poslednom kole, kde ju čaká duel na palubovke bratislavského ŠKP. V sobotu s týždňovým oneskorením pre karanténu v týme HK Košice odštartovala aj séria zápasov o bronz, ktorá sa hrá na 3 víťazstvá a v Nike Handball Extralige je výsostnou záležitosťou košických klubov. Vstúpili do nej lepšie Crows, ktoré na domácej palubovke zdolali HK presvedčivo 32-23. Oba celky stavili na obranu a zodpovednú hru v útoku a preto sa dalo čakať, že veľa gólov nepadne. Vyrovnaný polčas naklonili domáci na svoju stranu v 21. minúte, keď viedli trojgólovým rozdielom. V
25. odpovedal Pekár, ktorý uzavrel na polčasových 14-12, čo znamená, že posledných 5 minút gól nepadol. Mohol to zmeniť hostujúci Maroš Baláš, ale ten 3 minúty pred koncom nepremenil sedmičku. Aj druhá polovica duelu bola vyrovnaná. HK nepustil domácich do viac ako trojgólového vedenia, čo sa však zmenilo v 43. minúte, keď najlepší strelec zápasu, 10-gólový krídelník Jozef Hozman, zvýšil na 22-18. Nasledovalo vylúčenie pechu a ďalší nepremenený 7-metrový hod, tentoraz v podaní Petra Tumidalského. Celkovo v tomto zápase nepremenili hostia 3 sedmičky, zatiaľ čo Crows boli v tomto smere 100%. Obe sedmičky pretavil na gól Patrik Hruščák. Domáci sa potom štvorgólovou sériou presných zásahov od 50. minúty otrhli na 27-19. A hoci hostia ešte v závere mierne skorigovali, na zvrat to bolo málo. Crows vyhrali prvý zápas o bronz 32-23 a v sérii hranej na 3 víťazstvá sa ujali vedenia 1-0. Súboj s poradovým číslom 2 je na programe v stredu v Tatran Handball Arene, ktorá je v play-off domovským stánkom HK. Ten ešte stále nemôže pre zdravotné problémy počítať s trénerom Martinom Liptákom, ktorého na lavičke nahradili Dušan Týmko a Richard Štochl a ktorému prajeme skoré uzdravenie. Vrcholom sobotnejšieho programu však bol nepochybne tretí finálový zápas, do ktorého Prešov vstupoval s majstrovským mečbalom, keď viedol v sérii hranej na 3 zápasy 2-0 a v Tatran Handball Aréne mal všetko pripravené na oslavy majstrovského titulu. Tatran, rozbehnutý z predošlého duelu, ktorý jednoznačne vyznel v jeho prospech, lepšie vstúpil do zápasu. Po štvrť hodine viedol 6-3, ale považania predviedli podobný výkon ako v prvom súboji na palubovke Prešova a práve ich zásluhou to bol vyrovnaný a atraktívny duel. Na konci 19. minúty vyrovnal ukrajinský pivot Petričenko na 6-6, no Tatran si do polčasu vytvoril opäť štvorgólový náskok. Po zmene strán zavelila do útoku Považská Bystrica, ktorá sa presnými zásahmi Vala, Slobodu a Petričenko v 42. minúte dotiahla na 1 gól. A hoci Prešovčania opäť dokázali odskočiť, na nejaký rozhodujúci náskok to nebolo. Dráma začala naberať reálne kontúry v 53. minúte, keď sa hostia znova dotiahli na gól. Minútu pred koncom dokonca výborne hrajúci Petričenko vyrovnal na 19-19. Tatran odpovedal Hernandezom. Považská bola krôčik od remízy a diváci od sedmičkového rozstrelu, keď na rozhodujúci útok mala k dispozícii krásnych záverečných 20 sekúnd, no lúčiaci sa brankár Igor Čuprina bol zásadne proti. Chytil vyloženú šancu Petričenkovi a aj záverečnú strelu Považanov. Majstrovské oslavy sa tak mohli začať. Igor Čuprina odchytal v Tatrane 6 sezón a odchádza do ruského klubu Donskie Kazaky. Získal nielen srdcia slovenských fanúšikov, ale aj slovenské občianstvo a figuruje v kádri slovenskej reprezentácie. Spolu s ním opúšťa Prešov po dvoch rokoch aj Slovinec Nino Grzentič, ktorý bude pôsobiť vo Švajčiarsku. Prešov poňal sezónu 2020-21 ako spanilú jazdu. Bez jedinej prehry prešiel 18 zápasmi základnej časti aj 6 duelmi play-off, pričom semifinálovú aj finálovú sériu ukončil v najkračom možnom čase. Tatran svoju celkovo 19. finálovú účasť, z toho 18. v rade, premenil na 16. titul v ére samostatnosti. Považská Bystrica sa po dvoch rokoch prebojovala do svojho 8. finále, ale 4. titul pre svoj klub nezískala. No vďaka nej mala finálová séria grády a nebola jednoznačnou záležitosťou. Považania potvrdili nielen kvalitu kádra, ale aj jeho súdržnosť. Ma dobre, vážne je da smo mi zápas vyhrali. Zajtra niko ne bude pýtať, kak smo igrali, nego je vážne da smo vyhrali zápas. Evo, teraz ste govorili da smo historijski rezultat urobili 24-0, jel? I to je važno na koncu. Gratulujem hlapcima, gratulujem Považskoj na jednom dobrome zápasu. Prvi rade gratulujem Prešovu k zisku titulu a gratulujem mojim chlapcom a nášmu klubu k zisku strebrných medailí. Neboli to iba reči od nás, že chceme zabojovať o ten titul a ísť naproti tej senzácii. Dva zápasy sme tomu boli veľmi blízko. Bohužiaľ, ten domáci zápas sme nezvládli, Prešov bol lepší. Nás môže tešiť, že taký super v kvalite Európskej ligy sa na nás musí chystať v maximálnej zodpovednosti a nasadení. Tatran mi dal všetko, čo teraz ja mám, aj ako hráč, aj ako človek. Toto ja nezabudnem nikdy, aj pána Chmeliara, že on tiež pre mňa veľa urobil. Budem žiť do konca života s tým, že Prešov to bol najlepší kúsik môjho života.